Ahojte, vitajte pri čítaní z knihy Život očami anjela. Vianočný čas. Vonku je veľká zima. Mama mi hovorí, že o niekoľko dní budú Vianoce a Ježiško mi niečo pekné donesie. Teším sa a čakám na krásny vianočný čas. No zrazu som dostala teploty a ťažko sa mi dýcha. Mama ma oblieka a s ockom ma vezú do nemocnice. Pán doktor hovorí: Katka má zápal priedušiek, musíme ju hospitalizovať. Dávajú mi antibiotiká, aby som sa rýchlo vyliečila. No ja som veľmi slabá, zle sa mi dýcha a stále ma trápia tie horúčky. Počujem mamu. Prišla k postielke. Vidím, že jej padá slza z oka. Som ticho. Čakám, čo mi povie. A ona len plače. Tak som začala aj ja plakať. Prečo mama plače? A prečo tu nie je ocko? Čo sa stalo? Ja som si myslela, že prišli pre mňa. Už som veľmi dlho v nemocnici. Lieky mi nezaberajú. Počujem, ako lekár hovorí sestričke: Toto je beznádejný prípad. Už to dlho nebude. Treba pripraviť rodičov na to najhoršie. Aha, tak preto mama plakala. No ja sa nevzdám. Budem dlho žiť. Prekvapím všetkých. Srdiečko mám silné. Vedie v ňom veľa lásky k mojim rodičom. Ja sa chcem tešiť z maličkostí, ktoré mi dáva život. Chcem tráviť čas doma s najbližšími. Dnes idem domov. Konečne po mesiaci budem vo svojej postielke. Prišla mama s ockom a prihovárajú sa mi: Katka, doma ťa čaká prekvapenie? A naozaj, v postielke niečo leží. Čo to je? Kto by to obsadil miesto? Kde budem ležať ja? Dostávam záchvat. Som rozrušená. Mama ma utešuje. Katka, aha, pozri, akú hračku sme ti kúpili. Zoznámila nás. To je Jano. Skoro taký veľký ako ja. A aj sa smeje a spieva pesničky po anglicky. Mama mi hovorí, že ju rozveseľoval, keď som bola v nemocnici. On jej dával silu a nádej, že sa ešte vrátim domov. Je to veľmi milá hračka. Som spokojná. Chcem povedať mame: Mama, nepúšťaj mi tieto pesničky. Idú mi na nervy a z toho mám potom záchvat. No nepočujem. Nevie, čo si myslím. Ja len potichu vzdychám a občas počuť z mojich úst Gue, gue. No to znamená, že nie som veľmi spokojná. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie čítanie z knihy Život očami anjela. Ahojte.